Sem, poďte. Haló. Poďte sem. Dobre, hlasujete. Všetci sedú? Aj, to bližšie stranu. Vymenčuje dobre? Poď sa tu sa vyšlo. Dobre. Ahoj, foťák, mal som ťa rád. Ja teraz budem počuť iba také... Počkaj, o 100 metrov ho nájdeme. Len aby tie vibrácie ho neodjebali. Nie, čo si? To má svoju váhu, ty kokobe dole leží celú váhu. Nestav, nič. Sa ešte teraz pozerie. Svieti či nesvieti, ty kokobe ten foťák? Svieti. Svieti, že? Ale veľa moči, nie? Ale dozadu svieti, nie je to kokobe. Ako bude vidno, pekne si. Hlavne, že tam bude počuť naše obe hlášky, vieš? Poď tu trošku ďalej, do piči, tam ďakujem za našu mysel. Tak poď sem. Čo sa budeš? Čo ťa v tmeu vidí do piči? No tak len... To je úplne som hrať? Kontrola? Dobre, sekunda, to nemôžeš. Jasne, že ťa neuvidí. Aha. Poslouchejte vy, co máte po práci. Si si istý, že toto je osobák? Hej. Stroj, to bude nová práci. Poď sa stoj. Ale to je nič. Dobre, už stoj, nepohýbaj sa, dať, že sa zjemeš. Fajn. A majte otvorenú hubu, aby vám nezalahlo v ušiach. Dúfam, že to foťák prežívaš. Zadačuješ sa. Máme návisť. Je tady. Je tu. Áno, rič voda.